priatelia, nachádzame sa v Spišskej Novej Vsi na finále školských majstrovstiev Slovenska medzi stredoškolákmi chalošmi v basketbale. Čakajú nás veľmi zaujímavé zápasy, už v podstate dve semifinálové stretnutia o tretie miesto a finále. Tak si poďme pekne spolu očakovať budúcnosť slovenského basketbalu. My sme samozrejme veľmi radi, že môžeme túto športovú atmosféru podporiť, lebo Spiska je mestom športu, máme tu veľa dobrých športovcov a sme na nich hrdí. A to, že práve v našom meste sú majstrovstvá Slovenska, je takým zadosťučinením za našu prácu, že sa venujeme mládeži. V čom je rozdiel, keď reprezentuješ školu a v čom je rozdiel, keď v podstate hráte napríklad majstrovstvá Slovenska za Iskru Svit? Tak rozdiel je hlavne v tom, že tu nie sú hráči, ktorí hrajú basketbal. Je tu väčšina, je tu, čo hrajú buď futbal, volejbal, hokej. Takže je to také, že nemoc basketbalové. Vy užívate tým pádom taktiku, ak máte hokejistov v tým, že povieš brácho, počuj nejaké bodychecky, tuto daj na napríklad na Dana a podobne zleviť, že treba akože v rámci športových pravidiel, ale že skús tak troška napnúť hruď a nejako bumpnúť. Áno, áno, máme také taktiky trošku. Vo všetkej počestnosti. Áno, áno, áno. Kto z vášho tímu, chalani, je najväčší nervák? Kolega, ty si najväčší nervák? Údajne áno. A pritom vyzeráš ako taký pokojný baránok. Snažil som sa to už tolerovať, ale robím to stále. Áno, dneska som si všimol, napríklad bola taká herná situácia, že odpískal ti rozhodca útočný faul, na to tréner Levíc povedal, to už bol tretíkrát a ty že, no aj piaty kľudňa, čo? Pomáha ti to k tvojmu výkonu, keď troška takto treštolkuješ? Samozrejme, že mi to pomáha, dokáže ma to nahecovať. Prosím ťa, táto neuveriteľné číro, ktoré máš, koľko ti trvá pred zápasom príprava, aby tá ofinka dokonale sedela presne v tom uhle, ako to je a podobne? Asi tak 10 sekúnd. Áno? Mm-hmm. Takže je to vlastne, to je taký absolútne automatický swag. Áno. Výborne. Čo najviac na tebe baby milujú? Čečinu, oči, tvoj taký tú elegantný šarm alebo čo? Nič. Tiež nemáš frajerku? Nemám. No, tak Oliver, pozri sa do kamery a môžeš urobiť také okienko srdcové záležitosti a povedať nejaký odkaz, že proste ako by mala vyzerať, ale hlavne aká by mala byť možno povahovo tvoja ideálna tak baba. Určite by mala byť pod 40. Bezdetná. Veľkosťou chodidla alebo vekom? Vekom. Dobre. Aj chodidla. Bezdetná. Mala by športovať? Mohla by. Milé slečny, ak ste sa zamilovali do Olivera, píšte mu 0609, láska pre teba. Také niečo, áno? Také niečo. Zajbište! V čom ináč pristupuješ ku koučovaniu profíkov extralíge a takýchto chalanov? Neviem, hlavný rozdiel by som povedal, že je v tej energii, ktorú do toho dávajú. Ako je vidno, že tí chalani, a hlavne teraz tieto školy, proste sú to chlapci, ktorí niekedy možno v minulosti hrali basketbal, robia to už len pre tú ich zábavu a ale teší ma a strašne ma naplňa to, keď vidno to chcenie potom víťazstve pri takých deťoch a je to úplne super. To si najviac užívam, to si naozaj užívam neskutočne. Z hľadiska nejakého herného prejavu, v čom by si možno našim divákom, mladým deckám a tínedžerom možno prezradil, aký je rozdiel, keď sa už do toho dáva nejaká taká herná taktika alebo podobne, medzi takýmto školským basketom a extraligovým basketom? V čom je najväčší rozdiel v tom hernom prejave celkovo? Tak samozrejme, že tí hráči, ktorí majú odohraté toľko, čo títo hráči mladí len žijú, tak je tam vidieť hlavne to usmýšľanie, nejaké tie skúsenosti, to je to, čo sa nedá nahradiť, naučiť a tie skúsenosti, to je asi ten najväčší rozdiel, pretože basketbal je len jeden, stále je to rovnaký šport, avšak tie skúsenosti robia potom z tých hráčov rozmýšľajúcich ľudí na ihrisku a tie riešenia sú potom trošku odlišné. Hráte veľmi vyrovnaný tímový basket. Je to niečo, v čom vidíš tú najväčšiu silu vášho tímu? No, tak hlavne v tom, že hráme tímovo a že máme proste ten systém dobrý a všetci sa snažíme a fakt počúvame všetko, čo tréner povie a snažíme sa to vykonať. Hlavne v tomto zápase nás zachránili útočné doskoky a to, že sme hrali hlavne rýchly basketbal. Sú baby k tebe, že poškuľujú, po tebe žmúrkajú, prípadne ťa obhádzujú plíšakmi? No tak plíšaky zatiaľ ešte neboli, ale tak uvidíme, možno po tomto výkone sa dám do ženských srdc. Frajerku máš? Nemám. No, milé kočky, môžeš si urobiť menšie srdcové záležitosti. Môžeš sa pozrieť do kamery a skús povedať, že povahovo, aká by mala byť baba, ktorú by si chcel mať? No tak hlavne, aby bola milá a aby proste neklamala. Fakt, to je asi to najpodstatnejšie. Čakali sme ťažký zápas určite, lebo sú tam dvaja kvalitní hráči a dokážu potrápiť.
ale my sme snažili, boli sme dosť premotivovaní na začiatku, veľa chýb z toho pramenilo, ale ako nám vylúčili toho hráča, oni sa uspokojili. Mysleli si, že už to pôjde bez toho nášho dobrého strelca, celkového playmakera. Potom ustúpili, my sme začali hrať to, čo sme chceli celý čas a už to sme sa udržali. Ostatní chalani zahrali ako keby životný zápas. Určite. Tým pádom aj do toho finále pôjdu s väčším sebavedomím. Určite áno, zapojili, všetci hrali, všetci dali body, vidia, že to vedia, nie sú to iba na okrasu na to, aby sedeli na lavičke a môžu byť normálni hráči na 20 minút zápasy, keď im bude padať, tak to je len dobré. Čo ty osobne najviac miluješ na tejto práci ako trénera s mládežou? To je ako prvá časť otázky a druhá. Čo zase považuješ za takú najťažšiu úlohu alebo najväčšiu výzvu? Čiže skúsme najprv, čo máš najradšej na tejto práci? Najradšej posunúť tých chalanov niekde, umožniť im, aby oni aj keď sa vrátia po 5, po 10 rokoch vedeli, že ahoj tréner, ako sa máš a jedno s druhým, to mi úplne stačí. A najťažšie v tejto dobe presvedčiť ich, že teda, aby tú vec, ktorú robili, robili na 100%. Aby to nebolo len také nejaké zo zábavy, ale nech to má nejaký zmysel a aby ich to niekam posúvalo. Priatelia, v rámci našej súťaže o naše mega štýlové tričko Nebuď lama ideme opäť robiť improvizovanú súťaž o najlepší športový pokrik medzi faninkami alebo fanúšikmi. Takže priatelia, toto je prvý súťažný pokrik o naše tričko v súťaži. Považské Bystrice do toho! Považské Bystrice je super. Priatelia, takto sa môžete tváriť, že tu vlastne nie ste. Pozrite sa, ona tu vlastne ani nie je. Momentálne je úplne pod stoličkou skovaná. Ďalší súťažiaci o naše megacool tričko Nebuď lama od Môže byť SK je môj kolega vedúci, rocková legenda zo Spišskej Novej Vsi. Kolega, ako sa voláš? Štefan. Dobre, takže Pišta rocková hviezda, heavy metal Pišta a toto čekujte jeho súťažný pokryk. Oranžová do toho, milujem ťa, Lambovo! Priatelia, myslím si, že nie je o čo, máme tu víťaza. Kolega, tričenko je tvoje. Dúfam, že bude dobre slúžiť. To je dokonalý príklad človeka, ktorý nie je lama. Super, díky moc vedúci. Priatelia, stojíme tu s neuveriteľnými štramákmi. Jednak s absolútne reprezentatívnou vzorkou sexapílu mužského v meste Spišská Nová Ves. Ale na druhej strane sú to skvelí basketbalisti, ktorí vlastne na domácej palubovke obhajili tretie miesto na školských majstrovstvách Slovenska. Starý môj, my sme spolu veľakrát kecali pri reportážach z reprezentácie a tak ďalej. V čom je toto pre teba iné ako nejaký úspech a radosť, že si to dosiahol vlastne aj s viacerými chalami, ktorí možno basket nehrávajú pravidelne? Tak určite je to kvôli tomu hlavne, že sú to chalani, ktorí chodia pozerať na basketbal, nehrajú ho, hrajú iné športy, čiže toto je aj tak pre nich, že môžu si vyskúšať, aké to je. Ja som rád, že sa nám to podarilo, bolo veľa ľudí, bolo veľa tried. Som rád, že sme to dokázali doma a získať bronzovú medailu. Stáva sa ti, že baby proste sú hotové už len keď sa usmeješ? Sem tam sa to stáva. Áno. Hotové už predtým. Hotové už predtým. Prezraď mi prosím ťa, koľko trvá, kým si nageluješ a pripravíš túto dokonalú ofinku pred zápasom? Fúha, asi 10 minút. 10 tak minút. Približne. Chlapci, a teraz vy basketbalisti, vy ste mali poďakovať týmto dvom bláznom, pretože oni vyburcovali celú tribúnu, aby vlastne vás na konci v tesnom zápase hnala dopredu, takže chlapci, jednak ja vám ďakujem. Výborné, výborné. Ťažký zápas, ale myslím si, že divácky veľmi atraktívny. Možno to bolo také predčasné finále z hľadiska vyrovnanosti herného prejavu. Ako to vy zvládate s nervami, aby vás absolútne z toho nechytil nejaký infarkt? No navonok to vyzerá, že som kľudný, ale keby ma tak otvorili alebo napojili na prístroje asi teraz, tak nie som tu, ale tam hore, na poliklinike. Predsa len nie je to jednoduchá úloha, boli ste v podstate hostiteľom, čiže domácou školou, cítili ste troška možno taký menší tlak, že síce máte jasné podporu, ale predsa len domáci? Je to tak, hej, tak máme chlapcov, ktorí určite hrajú aj extra ligu, sú šikovní, darí sa im a oni sami aj vlastne vytvárajú ten tlak, že sa od nich očakáva, že v týchto kategóriách na týchto súťažiach zahrajú dobre, že sa nejaký úspech podarí. Ja myslím, že toto, čo je, tak je to také reálne zobrazenie tej sily, aká je, tie dve družstva si zaslúžia, ako sú vo finále. Na vašom týme mne osobne sa veľmi páčilo, že ste hrali taký vyrovnaný tímový výkon. Sú toto všetko chalani, s ktorým hrávaš aj na klubovej úrovni, alebo sú to skôr aj chalani, ktorí majú basket len ako takú voľnočasovú zábavu? Dá sa povedať, že aj. Sme tu piati chalani, čo hrávame ešte stále v týme.
A vlastne zvyšné piati chalani boli, buď by v minulosti hrávali, alebo si chodili len tak zahrať, takže sme vlastne basketbalisti. Priatelia, toto je nielen veľký fešák, ale chaloš, ktorý asi schytal najviac pádov za celý turnaj. Ako to zvládaš? Si taký, odteraz budeš mať prezývku Garambol? No, nie, tak snažím sa určite ísť do svetského naplno a keď sa niečo takéto stane, tak sa z toho snažím čo najrýchlejšie otriasť, aby som mohol hrať ďalej pomôcť tým. Ty si tu mal dokonca aj anonymnú faninku, ktorá za mnou chodila v hľadisku a pýtala sa, že proste kde je ten Jaro a keď už nakoniec mohla prísť, tak sa zahambila. Aj to je niečo, čo ťa posúva ďalej? No tak určite to poteší to, že máme nejaké faninky, ale tak neviem, moc sa tým nezaberám. Snažím sa sústrediť na hru a... to je taký bonus. Toto nie je optický klam, ani nejaká 3D proste obmena. Prosím ťa, napni bicák na chvíľočku do kamery. Prosím ťa, je to stravou, dobrou genetikou, alebo si proste super hrdina? Genetikou. Áno. Koľko dáš na benchi? 80. Chlapci, tak dali ste to a teraz vás veľmi poprosíme nejakú poriadnu oslavičku teda. Hey, hey, hey!